Vážení zákazníci FMG, Centra výživy a tréningu alebo doplnkov výživy, sme radi, že za nami chodíte, vždy sa tešíme. Len vás chcem poprosiť, bol som zdrbaný našim správcom, že mám upozorniť našich zákazníkov, aby to neparkovali pred budovou. Tak vás chcem pekne poprosiť, aby ste neparkovali v tejto žltým vyznačenej sekcii hneď pred budovou, pretože jemu to strašne vadí, on už je starý pán a veľmi sa rozčuluje. My chceme, aby nám vydržal čo najdlhšie, tak vás prosím, neserte ho, on je v pohode a vy buďte v pohode tiež.